Našli sme verejné detské hrysko. No, zobrala ti ju, no. Hento dievčatko je sviniarka. Verejné detské hrysko v San Francisku. A je tu teda, je plné detí. A takto to vyzerá. Tam je babka. To vyzerá okolo nás. To vyzerá, keď deti vyrastajú v meste. Stále sa majú kde hrať. Ali, čo, dievčatko ti nedá loptičku? Kašli na ňu, Ali, pozri, tu je nové dievčatko, skús sa spýtať jej. Ali, poď. Poď, kašli na ňu, nebudeš sa jej doprošovať. Poď. Duri, poď. Poď, ideme na šmiklavku, poď. Alex. Poď na šmiklavku, poď. Smudlinko, poď na šmiklavku, poď. Poď sem. Poď, kašli na to, nepotrebuješ jej loptu, nech si ju zožere, poď. Poď. A dúfam, že nebudeš taký lakomý, jak ona. No. Ali, kašli na ňu, sa nedoprošuj.